Čaute ľudia na mojom novom videu. Dneska si ideme zahrať znova kariéru za môj klub. A dneska, keď sa nám podarí, tak dúfam, že vyhráme aspoň nejaký pohár, alebo aspoň postupíme do tej väčšej ligy. Máme kancelář, dačo. Čo? Neplníme plán. Dačo, už s tým. Do centra přestupu. Aha, to sme už predali. Rýchlo tak prebehnem. Chat s hráčmi. Dobre. Idem ešte sa pozrieť, že zapad takých hráčov, čo tu môže byť. Ale nejakých takých nám až veľmi netreba. Možno brankára nám netreba. Možno také hroťaka nejakého by nám trebalo. Bo máme tam 52. Danny Scarlett, aby som skautol. A ešte nejakých EZ-ko nejaké by som skautol. Conor McClave. Zra, že je dobrý, ale to asi bude stať veľa. Treba nám taký trošku slabšieho. Kde sú? Tak EZ-ko 21, Sheffield Wednesday, vyskúšame, scoutneme ho. A tak asi tak stačí. Dobre. Ale Morris sa už začal vylepšovať, jak vidím. A môžeme ísť toto. Dáme celý mesiac dáme. Toto máme. Dáme ho na pohár. Prehranie. Vyhrá, dobrá. Nie. Máme ich presne tak. Čo je hneď kancelář? Nabitka. Conor 1. Tak. Tak iba. Nechcú tak. A jak chce vlastne úlohy, sa pozrieme. Ešte Knowles. Jaké úlohy? Výchova mladíže, že samozrejme schopnosti výchovu a čo tu máme? Aspoň 2 hráče mladší. To 8 finále Emirates fuck up, však toto nedáme ani, keby sa mali posrať. To nie je normálne. Ešte možno také SOčka by som skautil. A chcem vidieť, jak toto s nimi je, čo som skautil. No to sú, ten stojí 300 000, 1 800 000, Danny Scarlett a on 200 000. Tam nič. Môžeme ísť ďalej. Ale Morris sa začal veľmi strašne rýchlo vylepšovať, takže neviem, či bude mu treba toto výmenu, bo už je 55. Ja, neviem. Dávaj, vyhráme to, áno. Dajke jelene. My chytáme. Jaj. Dobre, ale dávame výhry. Bristol Rovers. Áno. Dobrá. Ideme ďalej. Áno. Taký Birmingham, neviem, čo to je. Dobrá. Ale to je dobre. Už sa nám to dá. Už sa nám to darí. Prvý mesiac už totko.
toto iba s jednou porážkou. Dáme tak. To som ho už dal. Riziko, straty, finance, Megard. Koho? Toho môžeme ich postaviť. No, ešte tá jedine môžeme s tými dvoma. Megard jednanie o smluve. No, koľko by si tak chcel? Časný plat dáme zatiaľ dôležitá. Ale ešte nevieme, či kúpime, dáme přijmout bez výstupní klauzy a dáme mu koľko? Dáme mu 2000. Dáme mu tak. Pokračovať. Dáme mu tak. Dobre. 2000. A ešte dajme toho SOZ-ko. Není akože hlavný, ale na také stredačka by mohla byť. Taká stredačka ti pasuje. Dobre, jak by si chcel? 2 roky ti stačí? Dobre, bez výstupní klauze, dobre, přijmout. A koľko? Dáme mu tiež 2000. Tak, podľa mňa to je tiež férové. Ale on chce jednávať. A tak. Tak nechceš? Dobre. S tými máme zobraziť správu skauta. Caleb Taylor, pán Dekiniko, zadarmo je, to by sme ho mohli preskautiť. Koho som to chcel? Dobre, neviem. Centra přestupu. Conor, neplníme plán. Ja viem, že neplníme, ale nemáme ako 1 milión peniaze. Dáme do Francúzska. OK. Message. Im toto padá. Toho by sme mohli aj porušiť do A-týmu. A ešte tento centra přestupu. Dobre. Máme aspoň takého na striedačke. Centrum mužstva. Zambelné plán rozvoje. Ti dáme. Však ty máš v podstate. No dobre potom. Ideme ho počkajte, som ho dal. A hneď. Zambule. Juniorská akadémka. Ivica Markurovič má 5. Má slabý potenciál, ale podľa mňa dobre to bude. Keď takto ho dáme kde na hostovačku a podľa mňa tam sa dosť vyupgraduje a ho zoberieme. Ale keď takto, dobrá. Ďalej. Áno, dobré. Ideme ďalej, chlapci. Dáme to? Nie, nevadí. Toto dáme. Toto dá presne tak. Verím vás. Southampton do prdele.
To ešte nie sme až takí silní, že by Southampton by sme porazili. Ale dobre. Máme znova nabitka na hráče Fleming. To je EZ-ko. Fleming. Neviem, ale to... Koniec trestu, dobre. Čistý... On má také isté meno, ako ja, Benjamin Fleming. Zobraziť. On je docela dobrý. To je tiež 59. Ale toho Peutu Paola by som bral. No, Peutu Paola by som bral. Tak, centrum přestupu. Kde je to ten Paola? To ten tu. Nabídnúť smluvu. By som ho hneď dal. On chce byť šídajúci, takže 5 rokov. Dobre, dáme ti 5 rokov. Bez výstupný klauze dáme. Koľko mu dáme? Dáme mu toľko, koľko dáme mu aj 100 viacej. Dúfam, že bude spokojný. Dobre, je spokojný. Dobre. Dobre. Už vidíme, že sú na nami spokojní. Nepřestupí, ale ešte by som chcel... No, on hneď ide na toto. To ten... Prečo? Flamingo. Neviem, prečo to je. Ale počkať, ho dáme tu. A Paola dáme tu. Tak to tak vystriedame. Potom toho dáme na miesto, kde je to ten... Miesto toho. Tak, podľa mňa toto je dobré. Si pýtal šídajúci, ale je hlavný. Podľa mňa to je... A ešte mu treba... Toto. Rozvoj. To má 5-star skill moves, to ten chlapec. Kamoš. Dobre. SO, kde je? Kde je? Paola, dobre, tu si. Z Fínska. Rýchlosť. Rýchlosť budeme tak dávať. On bol rýchly jak pes. Potrebujeme rýchlych obrancov, base merchantov. Base merchant is good. Totých by sme mali docela prechádzať. Nie, stále tak veľa máme teraz, podľa mňa som myslel, že to dáme, ale veľa máme zlú obranu. Na koho? Asi. Что никто не на дачах. Dobre, mesiac. Dáme si ho poviešiť do na týmu, už má 16. Centry přestup, nič, sú všetkých skoro. Dobre. Dal by som tak, ale tá Benson, dáme tam asi Flaminga namiesto Bensona a namiesto toho dáme tam kde je?
Markovič tu si. Dobre, môžeme ísť ďalej. Sezónny kalendář. Kedy je konec? Dobre, to nevadí, kedy je konec. To sú Colchester. Colchester je tu najslabší. Keď to dáme 0-0, tak ako jak? Dáme to Liga, áno, dobrá. Dobrá, ešte dáme toto na remízani. Toto dáme. Nevadí. Kancelář, nabídka na hráče Lobo, tak to je Lobo, ono v podstate netreba ani nabídka na hráče Reiner, odmítnúť, on je dobrý, ešte zatiaľ som mu dal kontrakt, Kansairis, no však už je prijatý. Súpisky. Tak. Tak necháme. No, ideme ďalej. Koniec trestu, to je dobré. Môžeme pokračovať. Potom trebalo už konečne pozrieť nejakých dobrých typkov. Bolo to, že prehrávame, to by trebalo niečo by i trebalo vylepšovať. Dobre. Môžeme si zahrať aj tak zápas ten, keď chcete. Ale však zahráme si však už toto sme to často Reiner 35 ročný centrál prestupu. Ešte to ten istý, nie? Ideme si kúkniť prestupy. Derek, parádne Zetko Monaka. Chongon Ding. Derby Country by v pohode podľa mňa mohol ísť ku nám. By sa aj podľa mňa lepšoval. Dosť dobre. Opa, Zetko, Billy Brooksa máme tiež. Andy Diouf, ešte taká typek, čo má lepšie stať na to. Tak kto je tu zadarmo? Nie? Hej, on pes, aha, to som dobre, to nevadí. Tak poďme si zahrať zápas. Ideme. Máme si poprvýkrát zápas. Sa mi to seká trošku. Dobre. Môžeme ísť do toho. Opa. Tak si dáme to tichšie, budem hlasnejšie rozprávať. Dúfam, že ma dobre počuť. A ideme na to. Dávaj. Idú pomaly. To máme, pohoda. Dobre. A ideme. Dobre. To nie tam som chcel, ale pohode, to spracoval. Dobrá, paráda.
Nie, to jak si nemohol trafiť, to je taká perfektná šanca to bola, ale on to netrafil. Oni dávajú kontratak, ale Pato, kde až dával Cikokos, jaká nahrávka? Cikokos, ale náš brankár Marinovič dáva. Sejvuje to. To čo bolo? Musím ísť hecov. Dobrá, nie. Dobre, on je tiež tak... Dobrá. Dobrá, máme to. No a rovno do nohy som mu nahral. Dávaj. Dobrá. Dobrá. My ideme kontratak. Do Ricky. Ale v podstate dobre. V podstate dobre. Dávaj. Jež 1v1. Nie. To je až tak tesnotka. To by mohol byť gól. Ale nevadí. Dáva to Kuri ku našemu obrancovi a náš obranca to neuhráva. Nieč nedaj, aj nevadí. Ale ideme hneď. Nevzdávame sa. Jak som ho fejkol. Dobrá. Dobre. Morris. Páni traja po mne idú, gangbang mi tu dávajú. Dobrá. Máš? Dobrá. Dobrá. Hej, však tam sfavlujú ho. Dobrá. Dobrý backhill. Kamo, ja neviem kam ísť. Natlačený. Jak neviem čo. Dobrá. Dobrá nahrávka. Streľba. Gól! Morris dáva gól. Pekná nahrávka. Pekné zakončenie od Morrisa. Obražme ho. Ja som myslel, že nahrá. Hnusný hnusak. Ferguson. Sir Alex Ferguson. Znova začal hrať futbal. Dobrá. Bam, streľaj! No, to nie do brankára. Dobre, nevadí. Jak to nám prešlo? Šmika? Nič. To tento šmika? Nič. A obranu máme... Riti. Nahráva blízko. Nie, paráda. Dobrá, odkopu. Dobre, pokračujeme. Padne. Nie, nedávajú gól. Dobrá. Pokračujeme ďalej. Dobre. Trošku dribling od obrancov. Musíme rýchlo ísť do útoku, ako je remíza, ale treba, aby sme dávali góly. Nemáme komu nahrať, lebo majú dobrú obranu. Dáme tu do stredu. Dávame. A nahrávame tu. Dobrá, rozohrávka. Máme to. Dobre. Zasekávačka. Dobre. Strela, gól dáva. Coleman, náš asi pravý obranca dáva gól. Neviem, není. Nepoznajú vlastný tým. 15 gólov, 44 utkaní. Nie, to asi není obranca. 18 gólov v 44 utkaních, to by asi obranca nedal. Zlá nahrávka bola odo mňa, to chcel dať z prvej. Ale nepodarilo sa. Nič. Brankár to skoro to dáva. Chcel nás prehodiť, ale nič z toho. Prázdny priestor. Dobrá, brankár. Dávame. Nie, práve tam nie.
Opa. Dobrý šmík. Dobrá obrana, Dick. Fleming to ide za obrane hrá lepšie. Nie, mohol si to ale dobrá. Dobrá. Fleming je náš GOAT. Morris! Nevadí. Zatiaľ nevadí, lebo vyhrávame. Za chvíľu bude polčas. V prvom polčase zatiaľ vyhrávam. Dobrá, pekná. A hneď ideme. Dobrá. Gól! Dávame gól! 3-1. Pekná nahrávka od, neviem, ale dáva Zima gól. Winter. My behneme na nich jak psi. A nech sa nás zľaknú, ani nič nevedia, len prehadzovať. Opa, im to vyšlo. Dobrý. Náš fínsky obranca, či neviem. Bereme takých dobrých hráčov, iba takých hráčov, buď iba čo sú zadarmo, alebo také z tých severných štátov v Európe. Dobre, ideme. Hneď nás dávajú pressing. Winter. Nič. McDonald. Neviem, čo tu robí Mekač. Odkur to. Paráda. Dobrá. Sme to mohli ešte, ale nevadí. Som myslel, že už opa, to jak nemohol. Dobrá. McDonald. To sú tam 4 na mieste. Opa, ale aj tak nás... To nič nebude z toho, nebude. Odkur to. Paráda. Dobrá. Vyhraj hlavičku. Dobrá, pekná. A bežíme do útoku. Ja som myslel, že pobehne. Ale dobre, utlačil ho. Dobrá, paráda. Nie, to by mohol byť čistý gól. Nacentrujeme to tam. Skúšame, hlavička, nič. Čo on nás uniesol, more. Gól! Nie, nevadí. Nevieme sa trafiť po tej bráne, ale to nevadí. Vyhrávame 3-1 našťastie. Keby sme prehrávali, aby sme netrafali bráne, toto by bolo hrozne zlé. Dobrý tackle. Zasekávačka, paráda. Dribbling troška dribbling. Hlavička. Pekná súhra od našich hráčov, ktorí sú v útoku 4-1. Vynikajúci tímový gól. Gól dáva Steely. A neviem, kto to je. Ideme šmika, lebo sme agresívni. Dal zlú nahrávku, ale sme šťastie. Nabehnite tu takto. Dobrá, bežte tam. Aj to tam som veľmi nechcel, ale to nevadí. To mám. Pobehni, dobrá. Nie, rovno do neho to kopol. Aj nás oklamal brankár. Nevadí. On speeduje, ale naši obrancovia sú rýchlejší, alebo nie, ale obrana je excelentná. Dávame to.
chcú tam sfalovať našich hráčov, keď nemajú labku, to by bola červená karta. Dobrá. Dobrá, paráda, ideš 1v1, gol! Jaj, kde je také dal? Kilavie. Vymeniť treba, predať, kúpiť nového, taký kilavý ani... Neviem, kto môže byť, Harry Maguire. A toto je Prime Neymar! Skoruje! Táto čo? Na bench rack treba skorovať. Aj Bensona. Benson Boone. Dobre, ideme hneď na blízko, aby nenahral. Hneď nahráva, ale nič z tom. Ideme po ňom, aby sa nás ľakol. Lebo sa predsa, dúfam, že sa nás bojí a nahrada kde Dory. Ale nič. Opa. Nič. Zlý center dal typek. A opa. Dávame tu. Parada. Nie, on to vyrazil dajak, nechápem, jak to mohol dať. Snažili sme sa ho šmyknúť, ale nič z toho. Nevadí. Malo tu, ale nie na dlho. Dobrá. Ich obranca je strašne chytrý. Prečítal ma jak otvorenú knižku. Ale, opa. Nič neprejde naša obrana, dobrá. Dobrá, brankár. Stefan Marinovič. Jedné meno, čo si pamätám, Marinovič a Štefan. Štievko. Opa. Dobrá, do stredu, Nie, to by mohol mať. Hamalaj len dajaký. On vôbec nestíha za ním s takým speedným obrancom, ale on odkuruje pekná. To ešte budeme mať. Zachytíme to? Nie. Som chcel pracovať. A jeho šmykneme, dáme mu ciky-caky. Jak nožničke mu prestrihneme. Dobrá. Opa, jasle. Skilly máme zlé. Nič. Z toho nič. Na to, kde ste utekli, obrancovia. Ale to už je koniec. Dobre, presúv. Halo. Treba to tam nacentrovať, jak? Máme tam veľkého giganta. Nič. Zozadu som šmykol. No, nevadí. Už aj tak je toto. Dobrá. Napas. Dobrá. Ide. Ale máme my. Dobre. Dobre, Tomáš. Opa, dobre. Ale máme. Dobre. Ale vyhrali sme to. Benjamin Klub je najlepší. Easy. Nedávame rozhovory. Dobre, a ja si myslím, že už by sme mohli na tom končiť. Keď sa vám video páčilo, zanechajte like, odber. No a ja sa s vami lúčim. Dnes bol tu s vami Benjamin Play a čakajte na nové video. Čaute, dovidenia ľudia.